táto pani ma kontaktovala, že potrebuje predať polovicu rodinného domu. Dali sme si stretnutie, prešli sme si možnosti, čo všetko už spravila, čo potrebuje spraviť. Navštívil som kataster, stavebný úrad, zistil som, čo je k tomu potrebné, aby sa takýto rodinný dom dal rozdeliť na dve samostatné bytové jednotky, lebo taká bola realita. Dohodol som geodeta, dohodol som projektanta, dohodol som súdneho znalca, ktorý spraví špeciálny znalecký posudok. Geodet to prišiel zamerať, spravil nový zápis, projektant začal robiť projekt, ale v tom sme narazili na problém s ostatnými vlastníkmi, ktorí nechceli spolupracovať. A preto sa začali hľadať iné riešenia právnou cestou. Nakoniec sa dohodli, že ten svoj podiel oni odkúpia, teda ten jej podiel oni odkúpia, ale bola tak spokojná s mojou prácou a s prístupom, že mi dala odporúčanie aj pre vás.